Ďakujem pekne. Vážené dámy, vážení páni, ja v podstate mám len 10 minút, takže sa budem prvú polovicu svojho vystúpenia venovať tomu, čo sa tu povedalo a čo sú fakty. A druhej polovici by som rád predložil pozmeňujúci návrh, ktorý som pripravil k tomuto návrhu zákona. Čo sa týka tohoto návrhu zákona, ja musím povedať, že roku je tak, jak povedal pán Vetrák, už ho tu máme niekde od augusta minulého roku. Dlho sa o ňom rokovalo, nerokovalo. A pamätám si aj vystúpenie pána Vetráka na výbore pre financie a rozpočet, keď nám aj tuto s kolegom Dimešim rozprával o tom, že však ideme zaviesť aj bankový odvod, že bude v tom zákone bankový odvod. Tak dneska som si prečítal návrh poslanca Vetráka, teda pozmeňujúci návrh, kde žiadny bankový odvod sa nenachádza, to je prvá poznámka. Druhá poznámka, nebudem hovoriť o tom, akým spôsobom predložený tento pozmeňujúci návrh, že došiel dnes ráno, je to šesťstranový návrh. Samozrejme, my si ho vieme pozrieť, ale ja som teda očakával, ja som tuším komunikoval s pánom podpredsedom, že by sme radi videli ten pozmeňujúci návrh. Nedostal som ho, dnes som ho dostal, keď sa objavil na internete. A musím povedať, že bol som veľmi, veľmi sklamaný z tohto pozmeňujúceho návrhu. Pán Vetrák popral sám seba. Z tohoto zákona urobil v podstate úplne zdra papiera a tie veľké slová, o ktorých ste tu rozprávali, sa absolútne nejdu naplniť. Dokonca si zašli až tak ďaleko, áno, že znížili ste ešte, že bude sa platiť ten bankový odvod, teda nie bankový, odvod osobitne z regulovaných odvetví až od 3 miliónov. Čiže každé to odvetvie ste mu darovali 12% z jeho 3 miliónov, čiže 360 tisíc každý jeden subjekt. To je úžasné. Čiže vy hovoríte o tom, že na jednej strane chcete ho zvyšovať a na druhej strane, keď sa pozriete do návrhu pána Vetráka, tak skoro mi vypadli oči, keď som videl, že vy vlastne idete zrušiť osobitný odvod z regulovaných odvetví. My máme totiž dva odvody. Jeden je ten bankový na základe iného zákona, nie tohto zákona. Je to zákon 384 z roku 2011, na základe ktorého sme my zavádzali bankový odvod. A je druhý zákon, to je ten, ktorý teraz riešime, zákon o regulovaných odvetviach a do toho ste chceli dať tie banky. No nedali ste. Tak ja ich dám, aj napriek tomu, že s týmto zákonom tak ako je navrhnutý, ja to považujem skutočne za paškvil. Ale keď je tu teda príležitosť bankám dať ten bankový odvod, tak ja navrhnem pozmeňujúcom návrhu, aby ten bankový odvod bol. A aby bol približne v tej výške, ktoré banky platili aj za našej vlády, to znamená rádové niekde okolo 300-350 miliónov eur. A potom sa ukáže, teda, ako budete hlasovať, dámy a páni, za tento náš návrh, ktorý ideme predložiť. Považujem tento zákon, že pán Vetrák tu robil salta mortale, ja už som to povedal v svojej poznámke faktickej, že ja to skutočne neviem teda, že či bol zlobovaný alebo niečo také, ale ten účel zákona, o ktorom tu toľko rozprávate, sa absolútne nemá naplniť na základe tohto pozmeňujúceho návrhu. Ak toto je výsledok toho niekoľkomesačného úsilia, tak teda gratulujem a tlieskam. Viete, jeden predstaviteľ povedal, že chceli sme to urobiť najlepšie, ako sme vedeli, a dopadlo to ako vždy. A to je presne príklad tohto zákona. O tých poplatkoch, áno, súhlasím jednou vecou, čo povedal pán Dimeši, že čo sa týka bankového odvodu, nemá vplyv na poplatky. Minulý rok banky mali druhý najvyšší zisk vôbec od roku 2010, žiadny bankový odvod nemali a poplatky sa veselo zvyšovali. A zvyšovali sa aj v tomto roku. Pozrite si správy z Národnej banky, ja si to sledujem, iba na poplatkoch a províziách banky získali navyše okolo 10% iba oproti minulému roku. Čiže a žiadny bankový odvod nemali. Majú vyše miliardu zisku, 1,47 miliardy. Nikdy v živote hrubý zisk nebol 1,47 miliardy od roku 2010. Úplne najvyšší, aký bol. Takže toto je to, čo vy tu momentálne chránite. Pán Vetrák, ani tie banky ste tam nedali, o ktorých ste toľko rozprávali. Tak ste sa uškrňali, ak vám dáme bankový odvod, nedali ste ho. Toto považujem za zlé. Vaša sunset klauzula zase.
toto nikto si nemôže viac želať, ako ukončiť tento osobitný odvod. Tie inštitúcie ho platili, mali ho v určitej výške, vybralo sa si 100 miliónov eur a nebol s tým absolútne žiadny problém. A vy im robíte službu, že im to ukončíte v roku 2024. A to ste rozprávali, že takéto, že to sú peniaze, aj ten bankový odvod mal slúžiť na to, aby sa zaplatili obedy zadarmo. Obedy zadarmo tu budú aj po roku 2024, chcem upozorniť. A to sú proste, ja čo som si tu dneska vypočul, to sú strašné veci. Nechcem to nazvať, že táraniny. Čo sa týka ďalších vecí, obedy zadarmo som spomenul, pozriem sa ešte, čo by som vám k tomuto povedal. Predpokladám, že tu budú ešte nejaké ďalšie pozmeňujúce návrhy. Ja teraz sa vyjadrím k svojmu pozmeňujúcemu návrhu, ktorý chcem predložiť. A potom by som ho prečítal. Zavádzame v podstate bankový odvod, tak ako ste to chceli a plánovali zaviesť vy. Aj keď teda si myslím, že ten bankový odvod by mal byť práve podľa toho zákona 384 z roku 2011, ale budiš, aj keď tento zákon sa mne osobne po technickej stránke absolútne nepáči, chceme zaviesť do tohto zákona bankový odvod, ktorý by bol v tej výške, ktorý odvádzali banky približne na základe zákona 384 roku 2011, čiže vyše 300 miliónov eur, 300-350, keď to vyjde viac, tak štát bude mať aspoň viac peňazí na to, aby mohol sanovať práve tie opatrenia, ktoré sanovať treba. A banky by k tomu mali prispieť. Ak si odrátate 300 miliónov z miliardy 47 miliónov, dostanete okolo 3/4 miliardy hrubého zisku, čo je, myslím, že banky sa si môžu tlieskať. Majú sa na Slovensku ako prasce v žite. Čiže to je tá sadzba 0,03, ktorú som navrhol v tomto pozmeňujúcom návrhu. Myslím si, že banky z tohto neskrachujú na Slovensku a sú to najziskovejšie inštitúcie vôbec na celom Slovensku. Medzi všetkými podnikateľmi. Takže teraz by som chcel prečítať pozmeňujúci, doplňujúci návrh poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Ladislava Kamenického k návrhu poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Milana Vetráka na vydanie zákona, ktorý sa mení a doplňa zákon číslo 235 z roku 2012 o osobitnom odvode z podnikania v regulovaných odvetiach v znení neskôrších predpisov tlač 1183. V súlade s ustanoveniami zákona Národnej rady Slovenskej republiky číslo 350 roku 1996 zbierky zákonov o rokovacom poriadku Národnej rady Slovenskej republiky v dni neskôrších predpisov predkladám nasledujúci pozmeňujúci a doplňujúci návrh návrhu poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Milana Vetráka na vydanie zákona, ktorým sa mení a doplňa zákon číslo 235 roku 2012 zbierky zákonov o osobitnom odvode z podnikania v regulovaných odvetiach znení neskôrších predpisov tlač 1183. Návrhu zákona navrhujem tieto zmeny a doplnenia po číslo 1 k článku 1 prvého bodu, článku 1 prvého bodu, paragraf 3 odsek 1 písmeno a druhý bod sa vypúšťajú slova okrem činnosti v oblasti bankovníctva na základe bankového povolenia udeleného Národnou bankou Slovenska podľa osobitného predpisu. Poznámka pod čiarou 4a. Poznámka pod čiarou k odkazu 4a sa vypúšťa a táto zmena sa premietne v úvodnej vete. Bod číslo 2 k článku 1 5. bodu. V článke 1 5. bodu paragrafu 6. sa bodka nahradza bodkočiarkou a doplňuje sa slova v zátvorkách pre regulovanú osobu v oblasti bankovníctva na základe bankového povolenia udeleného Národnou bankou Slovenska podľa osobitného predpisu poznámka pod čiarou 15a je 0,03 zátvorky uzatvorené. Poznámka pod čiarou k odkazu 15a znie 15a zákon číslo 483 z roku 2001 zbierky zákonov o bankách a o zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov. Ďakujem pekne, skončil som. Na vystúpenie pána poslanca.